Občianske združenie Športový klub Spiš sa zapojilo so svojím projektom s názvom Zelená ovocná oáza Vyšný Hámor do výzvy nadácie Ekopolis. Momentálne sa nachádzame v lokalite Vyšný Hámor, kde sme sa rozhodli zveľadiť tento nevyužitý priestor. Tento priestor je v podstate východiskovým bodom pre pešiu turistiku aj pre cykloturistiku, takže si myslíme, že tento priestor by bolo vhodné zrevitalizovať. V tomto priestore je v rámci projektu plánovaná výsadba nových ovocných stromov, ovocných kríkov. V rámci výzvy bola podmienka projektu na vysadzanie pôvodných odrôd drevin. Budú tu vysadené jablone, budú tu vysadené pôvodné odrody sliviek a taktiež tu plánujeme vysadiť jednu veľkú čerešňu, ktorá bude vlastne takým solitérom v tomto území. Do projektu sa zapojila aj spoločnosť Lesy mesta. Oslovili nás v podstate členovia občianskeho združenia s takým zámerom vybudovať tam tú oázu, či by sme im vedeli nejakým spôsobom dodať materiál na výstavbu toho altánku a za súčasne aj pomôcť s výstavbou. Keďže my robíme porezy a máme s altankami dosť širokú skúsenosť, tak sme veľmi radi takúto pomoc privítali. Bude v letných mesiacoch slúžiť ako ochrana pred slnkom, možnosťou pre posedenie a vlastne taký trošku oddych. Súčasťou projektu je aj vybudovanie edukačnej environmentálnej tabule a pribudne aj nový cyklostojan. Zo 162 žiadostí bol projekt vybraný medzi najlepšie a ako jediný z Košického kraja postupuje do hlasovania, ktoré určí výšku pridelených finančných prostriedkov pre tento projekt. Časť finančných prostriedkov na tento projekt bola už schválená. Rozpočet v rámci tejto nadačnej schémy je naplánovaný na 1700 eur. 1000 eur je už vlastne dotácia, ktorá je potvrdená a o zvyšných 700 eurách sa bude rozhodovať v hlasovaní. Takže v podstate čím viac tento projekt dostane hlasov, tak tým bude aj výška na realizáciu tohto projektu vyššia. V súčasnosti sa na časti tohto pozemku nachádza detský zábavný park. Plánovaná revitalizácia tak vynikajúco dotvorí celé územie, ktoré bolo dlhé roky zanedbané a zarastené náletovými drevinami. Tento projekt bude realizovaný vlastne komunitným spôsobom, to znamená aj samotné práce pri výsadbe, pri vyrovnaní terénu budú realizované jednak príslušníkmi alebo členmi občianskeho združenia Športový klub Spiš, taktiež obyvateľmi lokality, ale aj rôznymi dobrovoľníkmi, ktorí sa následne budú o tento park aj starať. Ku skrášleniu tohto nevábneho prostredia v meste Spišská Nová Ves môžete prispieť zahlasovaním na dole uvedenej webovej stránke najneskôr do 6. marca. S výsadbou stromov a kríkov a samotnou realizáciou oddychovej zóny chcú začať už v jarných mesiacoch.